Rok 1904. Toto nie je iba byt. Toto je ikona starého mesta. Prešporok žije v rytme kočov. Stavajú sa domy, ktoré majú ambíciu prežiť generácie. Hrubé múry, vysoké stropy, proporcie, ktoré dávajú priestoru dôstojnosť. O pár krokov modrý kostolík, secesná poézia v kameni. Tieto bytové domy sa stavali pre ľudí, ktorí vedeli, čo má hodnotu. Tento byt nevznikol v dobe kompromisov. Vznikol v čase, keď sa stavalo s vierou v budúcnosť. A dnes stojí pripravený na ďalšiu kapitolu. Tento byt už má napísanú svoju históriu, ale jeho najlepšie časy, tie sú ešte len pred nami. Dnes však tento príbeh čaká na svojho nového autora. Budete ním vy?